My sme sa veľmi zblížili po show. Uh-huh. Až by som povedala nadmerne. Áno. Nečakali, čo to znamená nadmerne. Teraz to začína vyzerať, akože si možno, že odišla zo show a dokonca si aj našla lásku. Hej, preorientovala som sa. Teraz keď to sledujem, ako Tomáš reve, bože. Sa ti chce asi znova plakať, ja ne? Ja som si na krajičku, ja sa držím na úplne fakt. Išli sme hľadať víno, dali sme si víno o 10:00 a zrazu sme zistili, že to pomáha. Tak potom prišiel ďalší deň a na ďalší deň sme tak na seba pozreli, že víno o 10:00. Víno o 10:00. Oni začali potom fľaše kradnúť. Tak ona ťa vlastne predtým, ako si vypadla, očistila to šadu. A čo? Možno, že ťa nečistila. Možno to bolo vúdu. Si s ním prežila jednu zatiaľ z najintímnejších chvíľ, ktoré sme videli. Lebo Tomáš proste pri tebe plakal. Hej. Ale sa mi páči, že ty myslíš úplne na niečo iné. Ty si vyzerala, keby ťa niekde cestou, teraz kameramani išli z obedu, vytiahli z koša.